Aké astrologické vplyvy budú vládnuť v týždni od 8.7. do 14.7.2024 sa dozviete v tomto videu. Týždeň, ktorý máme pred sebou, bude mať až do piatku energiu vhodnú na konanie a na dôležité aktivity. Cez víkend však začnú fungovať aj náročnejšie energie. Čaká nás aj astrologická zmena, Venuša vstupuje do znamenia Leva. Vo vzťahoch začne vládnuť nová atmosféra a znamenie Leva začne pomaly, ale isto preberať svoju vládu. Planety v pevných znameniach budú prinášať viac napätia a tvrdohlavé postoje. Táto energia sa začne viac prejavovať v týždni od 15.7. Tento týždeň však využite naplno, pretože má kvalitnejšie energie, ako to bude v budúcom týždni. 8.7. v pondelok začneme s postavením mesiaca v znamení Leva. Počas dňa sa bude naplňať aspekt mesiaca a Marsu. V poobedných hodinách už to bude viac citeľné. Tento deň môžete byť viac zbrklí, konať neuvážene a podlieham zmenám nálad. V útorok 9.7. bude mesiac v znamení Leva do 15. hodiny a 48 minúty. Do tohto času je mesiac v tzv. Prázdnom behu. To znamená, že nevytvára žiaden hlavný aspekt s planetami a svetlami. Preto sa tieto hodiny nehodia na dôležité aktivity, ako je napríklad založenie firmy, podpisovanie dôležitých zmluv na sťahovanie a podobne. Tento deň sa však hodí na hľadanie nejakého riešenia, napríklad návšteva lekára, poradenské služby, na rady právnika, advokáta, finančné poradenstvo a podobne. 10.7. v stredu. Tento deň už máme výbornú energiu, ktorú je treba využiť. Mesiac je v znamení Panny a zároveň sa Slnko dostáva do trigónu na Saturn. Dokážete byť viac dôsledný a svedomitý. Celú túto prognózu na celý týždeň nájdete na stránke Patreonu. Ak sa zaregistrujete, otvoria sa vám všetky články, ktoré uverejňujem v mesiaci júl.